Spojené štáty pred druhým Fínskom a treťou Kanadou. Tá súčasná mladá fínska generácia samozrejme je nabitá hviezdami, nabitá kvalitnými hráčmi a potvrdzuje to teraz, ale pozor na švédsku príležitosť a Švédi sa ujímajú vedenia 1-0. Fabian Zetterlund pokračoval v akcii. Ešte raz Miketina za jeho nádherný prienik a prihrávka na neobsadeného Fabiana Zetterlunda, neobsadeného v Premier Färjestadu. Prvým strelcom tohto turnaja a ísť smerom dopredu. A toto je rýchly ruský protiútok, obrovská príležitosť a výborný Eriksson proti Alexejevovi Lipanovovi. Zetterlund to mohol vyskúšať ešte raz. Pred bránou bol pripravený Kel Miketinák. Pozor na opačnej strane. A Švédom sa teraz darí súpera vytlačiť z vlastného pásma. Isak Lundström sa natiahol a vložil hokejku do tejto prihrávky v zápätí, ale prečíslenia. Fantastický Eriksson proti Andrejovi Svečníkovovi. Sa presunul k žrdi včas. A po tomto prečíslení 2 proti 1 prihrávajúcim hráčom bol Ivan Čechovič. No a za ktorý dnes vidíme v akcii. Teraz ale ďalšia ruská akcia. A pred bránou sa dostával Toto je moment z opačnej strany ihriska. Stále sa Rusom nepodarilo oslobodiť a môže teda pokračovať tento nápor 3 koruniek. Výborne si teraz vylepšil strelecké postavenie Markus Silvegård a jeho strela prepadla až do ruskej brány. Švédsko vyhrankára Dmitriho Rajka, tu je tá situácia ešte raz. Takto na seba Silvegård upútal pozornosť a zdalo sa, že tam nebol teč nikoho zo švédskych hráčov. Duel teda našiel svojho druhého strelca a opäť vo švédskych farbách junior Malmö Red Hawks. Švédi nahadzujú a podarilo sa im ešte ten puk vydolovať. Na hranici vrazenia na mantinel si tam teraz možno počínali ako Bringsby. Opäť ruská akcia. Krásna kombinácia. Na jej konci bol Andrej Švekar. Dmitri Rajko prekonaný nebol. My sa môžeme pozrieť na tú veľkú ruskú príležitosť. Na jej konci Andrej Svelo to niekoľko cenných sekúnd, kým sa Švédi dostávajú do útočného pásma opäť. Prihrávka Lillegrena našla Ateriusa, ale pozor na opačnej strane! A Eriksson si poradil aj... Ešte raz obrovská príležitosť. Budú potrebovať, čo si vymyslieť a do tretej tretiny nastúpili namotivovaní. Videli sme, že možno minútu skôr už boli Rusi pripravení na ľade a čakali na svojich švédskych súperov. Tí ale teraz idú do prečíslenia 3 proti 2. A zakončenie, s ktorým si dokázal ruský brankár poradiť. Strieľajúcim hráčom bol to, že nakoniec vzal na seba zodpovednosť. Bol to čistý nahodený puk, pri ktorom ale bol Timothy Liljegarden. Najskôr zo všetkých neodpálil ho, ale do bezpečia. A samorukou nenamieril ideálne. A teraz je z toho gól. Rusko dokázalo skórovať. Mark Rubinčík, muž, ktorého sme kritizovali za A ten sa okrem 3 dvojminútových trestov, ktoré v dnešnom zápase nazbieral, zapíše aj na streleckú listinu. Ešte raz tá situácia. Naozaj nezdalo sa, že by to trafiť. A gól teda s najväčšou pravdepodobnosťou bude pripísaný Rubinčíkovi. Hokejistoviem VD balžitosť. Kel Miketinák zaviezol puk do útočného pásma, tam ale skončil len na ľadovej ploche. Opäť ruská príležitosť. Klim Kostin to skúšal, ale neusmernil puk smerom na bránu Erikssona. Ešte výborne Kostin za bránou a naservíroval ideálnu prihrávku. Teraz naozaj ukázal čosi zo svojho umenia, takýmto spôsobom prekvapil Erika Brännströma, ktorý sa ale v zakončení
spoľahol možno viac na razanciu ako na mierenie a trafil len švédskeho brankára. Keď teraz spomíname Klima Kostina ako tú najväčšiu hviezdu ruského tímu, určite to nie je jediný hráč, ktorý v dnešnom zápase púta pozornosť, ale k tomu sa dostaneme po tomto švédskom góle. Švédi vedú 3-0, opäť ukážka, 3-1, pardon, opäť ukážka umenia, zakončenia teda. Rusko v niekoľkých príležitostiach po sebe nedokázalo. Rýchly protiútok Ricarda Huga. A hoci sa teda Rusi dočkali v tejto tretine aj svojho presného zásahu, veľkú radosť v týchto chvíľach z neho nemajú. Sledujeme teda prvú dvojgolovú tretinu v tomto zápase. A budeme zvedaví, či sa ešte strelci predvedú. Teraz majú do jeho blízkosti. Teraz ale nedorozumenie medzi švédskymi hráčmi. Nakoniec sa Miketinák dokázal zorientovať. A strela Fabiana Zetterlunda. Ešte raz to zakončenie a naozaj krásne. Alexej Lipanov neprihral presne na Rubinčíka. Rubinčík ale predsa len ešte sa vrátil na nohy, snažil sa prihrávať naspäť pred bránu. Ešte pokračujúca akcia, zakončenie, Eriksson vyráža len k Alexejovi. Vzniká menšia mela v rohu klziska, my sa ale pozrieme na túto situáciu. No a obrovská možnosť, Lipanovovi sa ešte Björkman vrhal do tej strely, už ju ale zablokovať nedokázal.